na úvod vysoké víťazstvo. Konečne výhra doma. Seniori hrali minigolf a petang. Vstup do extraligovej sezóny basketbalistom Prievidze vyšiel veľmi dobre. Stále nekompletne hrajúci domáci tím v piatkovom predohrávanom zápase chýbali zranení Willis a Brliť. Začal vysokým víťazstvom. Žreb na úvod ponúkol spišskú novú väz, ktorá zatiaľ nemá takú silu ako v minulej sezóne. My máme trošku ako problémy, takže ako skôr naša kvalita kádra išla dole. Prievidza si myslím, že je zhruba taká istá, možno aj lepšia, to ukáže čas. Od úvodného rozskoku mali navrch Prievidžania. Prvé body získali hostie až v 5. minúte a to boli už v 11-bodovom mínuse. Jednoznačný priebeh sa pribrzdil v druhej štvrtine. Domáci rátali s podobným priebehom, ale stratila sa koncentrácia, striedajúci nevedeli zapadnúť do rozbehnutého tímu domácich a situácia sa otočila. Rázne dohovory trénera Krunoviča nepomáhali a štvrtinu prehrali domáci vysoko 9-17. Dohovor pokračoval aj v šatni medzi polčasmi, ale tento raz bol úspešný. BC nadviazal na výkon z prvej časti a pohodový zápas pokračoval opäť v réžii domácich. Obrana opäť zabrala, v útlme hrajúci hostia získali len 11 bodov a pred záverečnou časťou bolo o zápase rozhodnuté. Tá sa hrala už voľnejšie, obrany oboch tímov dovolili realizovať sa strelcom a tak zápas slabšej úrovne skončil jednoznačne pre domácu Prievidzu 83-56. Napriek prehre tréner Černický nebol sklamaný. Nepovedal by som, že nie som spokojný, lebo kvalita kádra Prievidza naša je úplne niekde inde. Ja som rád, že naši chlapci bojovali a podľa mňa sa to rozhodovalo pod košom. Tam sme mali rýchlo fauly a samozrejme, že domáci hráči sú veľa fyzicky na tom lepšie. Takže rozhodlo sa to pod košom a ja som rád, že sme aspoň 3 štvrtiny zápasu držali ako tak v napätí aj divákov, aj domácich a potom sa prejavila tá kvalita. Kritickejší bol pri hodnotení výkonu a výsledku domácich tréner Kruno Krajnovič. Možno 27 bodov vyzerá veľa, ale nemôžem byť spokojný celkom hrom, najmä to druhom štvrtinom, kde sme uľavili. Keď začneme v zápase 11-0, vyhráme o 16 bodov. Prvú štvrtinu nemôžeme si dovoliť takú druhú štvrtinu, ktorú prehráme o 7 alebo 8 bodov. Ešte stále sa spoznávame, to čo som vravel aj pred lígom, že ten prvý zápas určite nebude vyzerať tak, ako ja to chcem. Ani tú prvú štvrtinu nevyzeralo tak. Spiska možno vyzerá papírovo, že zlé družstvo, ale myslím si, že niektorí budú lamať zuby a musí všetci byť opatrní. Ja som Halanov upozornil, že Spiska nepríde ode sama, neporazí sa sama, že budeme o tom musieť do toho dať veľa. Nedali sme dneska veľa, ja neviem, či sme dali aj 50-60% svojej možnosti. Každý z našich hráčov môže viac, čo ukázal dnes. Rád sa aj, že sú diváci prišli u hojnom počtu dneska. Trošku sú ma aj prekvapili, že sú prišli v toľkom počtu a verím, že ja som istý si, že naša hra bude radovať hore a že sa budú mať na čo tešiť. Prievidza má v druhom stredajšom kole voľno, v sobotu 12. októbra privíta levických patriotov. Ťažký súper na úvod, ale aj nečakane vysoké prehry v predchádzajúcich kolách dostali MŠHK Bulldogs Prievidza na dno ligovej tabuľky. Šancu niečo s tým urobiť dostali hokejisti MŠHK v piatok v netradičnom čase v zápase s Mladými nádejami Slovenska. Prievidzi chýba stále jedna peťka, viacerí hráči sú zranení a aj posily stále nemajú v poriadku potrebnú dokumentáciu, aby posilnili prievidzský tím. Piatkový zápas začali lepšie hostujúci mladíci. Tí v prvej minúte strelili vedúci gól. Rýchli hostia až v závere tretiny dostali vyrovnávajúci gól z hokejky Kováča. Tretinu uzavrel Branislav Jánoš gólom do šatni a dostal MŠHK do vedenia. Osemnástka sa nevzdávala a len 2 minúty druhej tretiny potrebovali na vyrovnanie. Prievidza ihneď odpovedala druhým Jánošovým gólom a zdalo sa, že tým snaživých mladíkov presvedčí, kto je na prievidskom zimnom štadióne doma. Do záverečnej časti vstupovali domáci s jednogólovým náskokom. Chyba v rozohrávke vo vlastnej tretine a strela mimo bránu, ktorá sa odrazila od obrancu Prievidze do brány Beláka, dostala 18-ku do zápasu. Najskúsenejší hráč na ľade Braňo Jánoš vzal osud tohto stretnutia do rúk a v polovici záverečnej tretiny uzavrel svoj hetrik strelením štvrtého gólu domácich. Ten znamenal 3 body pre domácich, ktorí si zapísali svoje druhé trojbodové víťazstvo a poskočili v tabuľke na 9. miesto. Predchádzajúce výsledky neboli bohovejaké a ani tá hra nebola bohovejaká samozrejme, takže
My sme dosť vážne rozhovory viedli s hráčmi a robili sme rozbory a pripravovali sme sa proste na ten zápas. Snažili sme sa dostať z takého toho hlavne psychického krču, lebo tie výsledky neboli ani tak o tom, že by sme nemali kondíciu, že by sme nevedeli hrať OK, ale z toho, že proste psychicky sme boli na tom veľmi špatne. Treba povedať, že máme už teraz asi 5 zranených hráčov, plus z ďalších dvoch ešte transfery neprišli, takže naozaj citeľne hráme už, neviem, od začiatku sezóny len na 3 útoky. Ja som veľmi rád, že sme zvíťazili, aj keď tá hra mala ako spustu nedostatkov, ale samozrejme, že v tom útlme, v ktorom sme sa nachádzali ešte pred týždňom, je toto perfektná vec a určite nám to pomôže. Kvality slovenskej reprezentačnej 18-ky tréner Jánoš ocenil, veď mladíci šokovali hokejovú verejnosť výsledkami s Detvou, Michalovcami, Mikulášom a aj v Topolčanoch. Majú 4 útoky, majú nadmieru energie, síly, proste korčulujú, bojujú o tie puky, takže veľmi ťažko sa s nimi hrá a nakoniec je to reprezentácia, takže niečo tí chlapci musia aj vedieť. A čo trápi Kauča pred sériou zápasov, v ktorých by mohli Bulldogs bodovať? Momentálne mám problém hlavne s útočníkmi, čo sa týka ako počtu. Hej. My máme v transfere 2 obrancov teraz, Čech, jeden z Vsetína, jeden z Třebiča, takže to by sme chceli dotiahnuť, to by už na budúci týždeň mohlo byť. A čo sa týka útočníkov, no tak tam záleží na lekároch, ako to bude. To sú vlastne traja dosť takí podstatní hráči základnej zostavy, Viedenský, Holubek a Mendiel, ktorí ako mi citeľne chýbajú. No, takže uvidíme, ako sa budú doliečovať. Seniori z denných centier Bôbar, Píli a Necpali strávili popoludne 4. oktobra športovo. Nadácia Orchidea Most Slovakia pre nich pripravila Senior Cup v minigolfe a petangu. 0. ročník turnaja prilákal do minigolfového areálu v Mestskom parku v Prievidzi desiatky prievidských dôchodcov. Správne rady Orchidea Most sme si uvedomili, že nielen nadácia starne, ktorá má 22 rokov, ale aj tí, ktorí sme správne rady a aktivisti okolo Orchidea Mostu, roky im pribúdajú a doteraz sme organizovali podujatia prevažne pre mladých ľudí. Tak sme si povedali, že začneme organizovať už niečo aj pre nás a hlavne pre tých ľudí, ktorí potrebujú pohyb, zdravý vzduch a spoločenské stretnutia. Aby sme mali pohyb a aj čo nevieme, trochu sa naučíme. Pretože musím si nejako vyplniť voľný čas. Treba aj pohyb pre nás, starších. No je krásny čas, tak je radosť z pohybu. Seniori súťažili najskôr v minigolfe, každý sám za seba. Princíp hry bol jednoduchý. Kto mal najmenej bodov, ten vyhral. Znamená to, že dostať loptičku do jamky sa mu podarilo s najmenším počtom odpálení. Zatiaľ ide dobre. Títo, čo už majú, tak dobre. Jednotky a dvojky zatiaľ majú. Dobre, no. Zatiaľ na tých dvoch mi to šlo dobre, ale na tomto som sa nerealizoval vôbec. To som netrafil. Mám plný počet bodov, 6. Druhou disciplínou bol petang. Jednoduchá hra, ktorú poznali už starí Egypťania a Rimania. Hrať ju môže každý, kto udvihne približne 700 gramovú oceľovú guľu a dokáže ju hodiť čo najbližšie ku guľvočke zvanej košonet alebo prasiatko. Každý hráč mal 2 pokusy. Vyhral ten, kto hodil najbližšie k prasiatku. Športovo-spoločenské popoludnie pre seniorov sa vydarilo. Na víťazov čakali ceny a pre všetkých sa varil guláš. Organizátori sľúbili, že 0. ročník nebol posledný. Teda nech sa aj ďalší na budúci rok tešia, že podobné podujatie bude pripravené. No, na druhý raz! Príležitosť na ukončenie série prehier mali Baníci v sobotu 5. oktobra na vlastnom trávniku s tímom z nižších priečok tabuľky. Té je družstevník Topolníky. Doslova od prvej minúty sa domáci pustili do hostí. Príležitosti bolo dosť, ale streliť gól v prvom polčase nedokázali. Hostia bránu Baníka ani neohrozili. Až v 59. minúte nariadený pokutový kop premenil Viktori. Aj hostia sa dostali pred bránu domácich, ale Lkešovi sa podarilo vyrovnať na 1-1. V 85. minúte Černák hlavou strelil gól, ale rozhodca ho z neznámych dôvodov neuznal.
V druhom kole Extraligy odohrali volejbalisti VK Prievidza na Mijave s domácim Spartakom zápas druhého kola opäť neúspešne. Domáci suverénne zvládli prvé dva sety a Prievidza im v tom pomáhala. Hrala ustráchanie, prihrávka bola znovu jej najslabšou činnosťou. Nahrávač Ivan Valent pre chorobu nenastúpil. Slušne ho nahradil asistent trénera Roman Kaša. V treťom sete sa Prievidzania prebudili a v sete dominovali. Domáci vo štvrtom pridali a po vyrovnanom priebehu set a zápas vyhrali. Tohtoročnú extraligovú sezónu otvoril handlovský MBK v Nitre bez jedného z kľúčových hráčov Srba Saviča. V úvode to nebolo poznať, Nitra sa však po niekoľkých minútach dostala do vedenia. Mrviš stále ťahal svoj tým a vývoj stále dával šancu Handlovej. Nitre sa podarilo odpútať na 10-bodový rozdiel, ale 5 minút pred koncom bol stav vyrovnaný, 64-64. Mrvišovi výdatne pomáhali Haviar s Veličkovičom, ale množstvo stratených lopt MBK nahrávalo Eddie Maxu, ktorý v závere upravil na konečný 7-bodový rozdiel vo svoj prospech. Ľudmila Bačíková a talent Novej Európy Ema Brázdová si z Plzne zo 14. ročníka medzinárodného turnaja Czech Karate Open odniesli cenné body. Brázdová zvíťazila, Bačíková získala bronz a čierna skončila tesne za medailovým umiestnením. Trio prievidských karatistiek štartovalo pod hlavičkou slovenského národného tímu. Prievidské kadetky sa v plnej zostave predstavia na predposlednom nominačnom turnaji v chorvátskej Rijeke v budúci víkend. Štvrtého a 6. oktobra boli v Budapešti majstrovstvá Európy vo fitness detí. Európskeho šampionátu sa zúčastnilo 70 pretekárok z Maďarska, Slovenska, Ukrajiny, Lotyšska, Turecka, Rumunska a Čiech. Z prievidského klubu sa do reprezentácie prebojovali Mária Polerecká a Anna Hepnerová. V celkovom hodnotení slovenská reprezentácia vyhrala pohár národov, čím sme znovu potvrdili, že sme v detskom fitness silnými konkurentmi.